Televízia Joj. Poďme trochu ohovárať a klebetiť, čo poviete. Na pretrase by mohol byť taký sex symbol Jano Koleník. Pravda je taká, že on to neznáša. My ale vieme, čo robil tesne pred vyučovaním na vysokej škole. A máme to z naozaj dobrého zdroja. Herečka Miška Majerníková bola totiž Janová spolužiačka na VŠMU. Teraz sa stretávajú na placi ako kolegovia v minisérii Ultimátum. Roky sme sa poriadne nevideli, ale keďže my sme vlastne spolužiaci z vysokej školy, spolu sme končili, tak to je vždy pára také stretnúť spolužiaka na placi. A na Jana sa teším, on je super. Ako sa voláte? Kolega je momentálne mimo službu, ale má všetky právomoci pokračovať, čo ste s ním začali. Miška a Jano stvárňujú v seriáli policajných vyjednávačov. Jano sa v takýchto trsnejších seriálových úlohách už viackrát predstavil. Pamätáme si ho najmä ako kriminalistu zo seriálu Za sklom. Čo si myslíš, že to je dielo Dvoznera? Ja ho mám rada v takej komediálnej polohe, lebo ja viem, čo on dokáže, aj čo robil na škole, a on je byť neskutočne zábavný a vtipný. A to na ňu úplne zbožňujem. A toto už ten taký imidž, čo teraz má, ktorý je super a je cool, tak ako jemu to hrozne svedčí, ale že by... A ako to vyzerá, keď sa na pláci stretnú bývalí spolužiaci? Môžeme očakávať aj nejaké tie roztržky? Ale no, nie je taký konfliktný, ani ja si myslím, že absolútne nie. To je dobrá atmosféra, aspoň tú chvíľku, čo robíme. A tak som logicky chcela vedieť od Myšky nejaké tie tiché bonzy na sympatického herca. Jano nemá rád, keď sa na neho prezradzajú veci, ja budem kolegiálna. Áno, zohaj takýto. Takto ja to vidím, ja to odsledovávam, no. Tak je to v poriadku, to teda rešpektovať. Nakoniec predsa len Myška zalovila v študentských časoch. On bol zábavný, on má neskutočný dar, podľa mňa, že vie s človekom byť chvíľku a vlastne hneď ho akoby chytí takú podstatu a on ho vie výborne napodobniť. On nám napodobňoval učiteľov ešte predtým, ako začala hodina, a my sme lahali od smiechu. Takže on je fakt veľmi zábavný človek. Erika Barkola.